Ako vám môžem pomôcť, pani? Dobrý deň, ja som Andrej a študujem multimédia. Zdravím, ja som Hefe a študujem cestovný ruch. No a to je Siďo. Siďo je tučný. Chce schudnúť, skúsil všetko. Naozaj všetko. Ale márne. Toto je naša posledná nádej, Pomôžte prosím Siďovi. pretože tučným ľuďom sa ťažko lieta.